týchto dvoch slovenských posádkach opäť jedna skupinka maďarských účastníkov košického podujatia s 37. Je to Suzuki Swift S1600.
Číslo 37. Larokové MSC, to je tým Attila Varga a Roland Savaniu. Suzuki Swift Super 1600. Dvojica, ktorá na košických tratiach hodnotení majstrovstiev Maďarskej republiky obsadila 5. miesto v tretej skupine. Gratulujem.